and the incredible athletes of the Special Olympics World Winter Games 2025. Ja som prvýkrát zažila ceremoniál, ktorý som si naozaj mohla užiť zo sedačky. Strašne sa mi páčil ten nástup športovcov, že vlastne prebiehalo to rovnako ako na bežných olympijských hrách. Ale čo mňa osobne asi najviac sa ma dotklo, boli tie príhovory, že boli ľudské, boli pre tých športovcov, boli osobné od každého, takže pre mňa to bolo najviac zo srdca. Let me win, but if I cannot win, let me be brave in the attempt. Grazie. Slovenská výprava na svetových hrách špeciálnych olympiád bola úspešná od prvého dňa, pretože sme boli prvýkrát v histórii na sľube u pána prezidenta, čo týmto športovcom dodalo veľké sebavedomie, pretože si uvedomujú, že týmto inkluzívnym krokom sa zaradili medzi naozajstných športovcov a to vnímanie na Slovensku ich výkonov sa zvýšilo. No a úspešní sme boli aj tu v Turíne, pretože sme získali 38 medailí, čo je historický úspech zase. Takže všetci naši športovci, či na snežiciach, či na bežeckom lyžovaní, na zjazdovom lyžovaní, v tanečnom športe, aj v krasokorčulovaní a rýchlokorčulovaní shorttracku boli veľmi úspešní a myslím, že na každom športovisku zanechali dobré meno Slovenska. Všetci nás poznali nielen vďaka kriklavým čapiciam, ale aj vďaka športovým výkonom a správaniu našich športovcov, ktoré bolo veľmi profesionálne. Co budowają. Ja som bola dýchejšia, som spokojná. Prvá slovenská snowboardistka, hrdá som ukázala cestu ďalším. Ja sa teším, ja vidíme Janu Noskanem. Mne sa tancovalo totálne super, lebo sa mi podarilo, čo som životne túžila. A čo sa ti podarilo? Že som mohla vyhrať. Na súťažila tance Mestre Brna. Priznám sa, že tým, že bol prvýkrát tanec zaradený na svetové hry a naozaj v takomto formáte s takou veľkou konkurenciou sme sa doposiaľ ešte nestretli, tak som si povedala, že nechám sa prekvapiť a uvidíme, že aké to bude. Ja som hovorila dievčatám, že treba si toto užiť. To je základ a že pokúsime sa zabojovať o medaile, ale ak sa nepodarí, nevadí, pretože stále by boli, ja neviem, 4., 5., 6. z celého sveta. Ja keď som bola na stupni víťazov, nečakala som, že dostanem 3. miesto, ale ďakujem svojej rodine, že ich nezviedne ľúbim. Je veľmi ťažké všetko zhodnotiť. Je to celoživotné dielo. Nie je to len pred olympiádou, je to od narodenia. Každý deň, každý krok k športu sme ju viedli, aby sme ju rehabilitovali. A nakoniec to vystalo, že ideme súťažiť. Veľmi si želala stáť na stupni víťazov a som šťastná, že sa jej podarilo krásne 3. miesto. Myslím si, že je to začiatok jej kariéry. Je to tam, kamarát. Dobre, dobre. Áno, že Kunko bolo prvý a ja som bol prvý. Bude doma oslava veľká. Áno. Sme všetci dojatí, však to tešíme z toho, že vyhral to, čo všetko vlastne tá príprava, už koľko lyžuje, tak je to nejaké také zadozučnenie.
Ja to vidím aj na tých rodičoch, aj na tých športovcoch, akí sú dojatí, že vždycky si pri tej medaili predstavia, čo všetko si museli prežiť, čo všetko od malička museli zvládnuť, aby sa dostali až sem do Torína na Svetové zimné hry špeciálnych olympiád. A ja viem, že to nie je len tak, že to je naozaj ťažká drina a pri každom jednom stupienku, pri každom jednom umiestnení som dojatá ako aj teraz. Takže naozaj im to veľmi prajem. Ja som nadšený veľmi, že som vyhral tú zlatú medailu, čo bude, ale pre mňa športovca není nič náročné, všetko sa dá zvládnuť. Ako sa ti pretekalo tuto v Turíne? Top. No a čo by si ešte chcel dosiahnuť v rámci korčuľovania? Techniku. Čo pre teba znamená, že máš túto medailu dokonca 2-krát na krku? Znamená, že dačo dosiahnuté mám. Tak takedy aj stresujúce kus vyzeralo to. Je to veľmi náročné pracovať s týmito deťmi, ale oni, čo nemajú v hlavičke, majú v srdiečku a dokážu sa odmeniť tým, že dajú do toho úplne všetko a to je tá najväčšia odmena, ktorú vlastne mám. Takže tieto súťaže sú pre teba aj pomerne stresujúce, nie? Aj, ale aj strašne dôležité je to pre mňa. No toto akože tá motivácia vnútorná a to nabudenie to u nich akože funguje perfektne. Oni sa vedia super naštartovať, vedia do toho ísť potom akože naplno, vedia tam nehať dušu. Samozrejme, že to viacej motivuje, keď je niekto predo mňou a či človek snaží dobehnúť, ale niekedy proste telo povie nie, tak sa to nedá proste. Tak sa to nedá, no. Ale vždycky snažíme ísť na 100%, aj keď telo hovorí niečo iné. Ja som hlavne hrdá na to, ako všetci spolu komunikujú, ako sú jeden tím, ako si pomáhajú. Nie je to len o tých výsledkoch, ale je to aj o tej komunite, že tu držia všetci spolu. Veľmi sa teším na tú štafetu a my ako tím, my budeme držať spolu a my to všetko do toho dáme. Je tu strašne veľa takých ľudí, čo som si obľúbila, ale tak je to taká moja veľká rodina. Strašne dobrá výprava, či už bežkári, lyžiari a takto ďalej. Takže ďakujem, že tu môžem byť s nimi. Slovensko prinieslo svetu prvýkrát zase historický úspech, pretože prvýkrát na svetových zimných hrách bolo predstavené monosky lyžovanie, čo znamená, že aj športovci s viacnásobným znevýhodnením ukázali svetu, že môžu športovať a je to veľký krok aj pre špeciálne olympiády, pretože v špeciálnych olympiádach hovoríme, že máme dať príležitosť každému a nevylučovať zo športu aj športovcov s viacnásobným znevýhodnením. Je to tréningový program motorických zručností, ktorý vlastne títo športovci trénujú a ja sa veľmi teším, že sa nám diplomaticky podarilo vlastne slovenského športovca dostať do tejto pozície a Miško Dolinský, slovenský športovec, sa stal celosvetovým ambasádorom zimného MATP lyžovania, takže je to pre nás veľký historický úspech. Miško má veľmi rád lyžovanie a on sa teší, on nerozpráva, ale sa teší takýmto spôsobom, že dvíha ruky hore, že je usmiatý, je šťastný. Vidíme to a vidia to všetci okolo. Na záverečnom ceremoniáli výkonná riaditeľka Mary Davis dvakrát spomenula Slovensko vo svojom príhovore, čo sa ešte nikdy predtým nestalo a je to pre nás ako pre malú krajinu obrovská česť. Takže ďakujem Miškovi Dolinskému, jeho otcovi, jeho mame, ktorí pricestovali na tieto svetové hry, ukázali to najlepšie zo seba a Miško to zvládal úplne bravúrne.
Pre mňa najemotívnejší zážitok bol, že sme mohli zavesiť na medzinárodnej úrovni na krk medailu našim slovenským športovcom. Teda aj tým ďalším iným, ale to emotívne bolo pre mňa to, že slovenským športovcom Darinke Kríhovej a Tomimu Martóňovi som mala tú česť prehodiť s nimi pár slov na tom stupni víťazov a dať im tam tú chvíľu slávy. Takže to bolo také najviac emotívne pre mňa. Za tieto úspechy vďačíme aj našim sponzorom, ktorí nás sem prišli pozrieť, povzbudiť a stretnúť sa s našimi športovcami a bez nich by to naozaj nešlo. Videli to na vlastné oči, zažili tie objatia, tie emócie, ktoré naozaj vám poviem, že potom ako ma objmú moje deti, je to druhá najkrajšia emócia a druhé najkrajšie objatie, ktoré viete zažiť. Ja si myslím, že kopec ľudí vidí, čo sa tu deje, aké sú tu veľké svetové hry a každý si povie, že bože, však toto by mohlo zvládnuť aj to moje dieťa a možno ho dá športovať. A ako hovorí skoro 99,9% rodičov, športovcov s intelektuálnym znevýhodnením, špeciálne olympiády im zmenili život. Zmenili, pretože šport to je taká jedna veľká emócia a všetci tým žijú a celá rodina tým žije. Tak naozaj kvalita toho života sa športom vždycky zmení k lepšiemu.